Ja, drž. Hovorím si, že wait a minute. What? Čo sa to deje, nestačím sa diviť. Bijú sa, aby ma preplatili, ale aj tak ma netrafili. Vaše drobné a smeti si nechajte. Moje značky sú tie, ktoré svietia v tme. Ideš pešo, kým ja sedím v lietadle. Robíme biznis, kým ty robíš lievance. Ja som z Dubravky more. Boli časy, keď rodina nemala na obed. Keď od vagabundov dostal pokutu môj otec. Film o mojom živote, taký príbeh, že konec. Dneska mám na ruke Rolex a marketing by som mohol vyučovať na škole. Chceli by to zopakovať, áno, ale vôbec. Chýba ti ten základ, nebyť na piču človek. Ale ja ťa nejdem vychovať. Môžete ma nenávidieť alebo ma milovať. Napíš o tom článok a môžeš ma citovať, že som není reper, ale vyjebaná ikona.